A byť niekde mesiac a nevedieť, či budeme žiť ďalej, sa mi zdá zbytočne. Kuriózny stav si samozrejme všimli viaceré zahraničné federácie, ktoré im už ponúkli financovanie a štart za inú krajinu. Ich momentálna situácia je natoľko neriešiteľná, že sú vlastne tlačení jednu z ponúk prijať. Sa preferuje kupovanie športovcov zvonku a vytvorím lepšie podmienky ako na... Hej, ty bez toho počítača mobilu nemôžeš žiť, že? Je až hamba, ako sa Slovensko dokáže samopäť do predu, ne? Ne isté stroje na medaily. Tento šport už trochu malozený. Ja si nevím, ako menky, tak určite končím. Leto je síce na konci, ale...